Slovenský futbalový zväz organizuje už vyše 16 rokov pre mládežnícke týmy zimnú halovú ligu. Vybrané kategórie sa počas prípravného obdobia zúčastnia v rámci regiónov postupových turnajov. Tí najlepší sa kvalifikujú do celoslovenského finále. Zimnej halovej ligy mládeže sa zúčastňujú žiacke týmy kategórií U13 a U15. Tohto sezónne finále sa konalo v uplynulý víkend. Bolo rozdelené do dvoch dní a týmy sa už tradične stretli v hale STC Púchov. Aktuálne myslím, že prebieha 7 alebo 8 rok, to organizujeme práve tu v STC, tejto aréne, plus hlavne to, že tieto priestory poskytujú všetky ubytovacie kapacity pre taký počet družstiev, ktorí sú tu vo finále. Tohtoročné finále sa konalo aj za účasti starších žiakov Spartaka. Okrem nich si v Púchove zahrali žiaci Žiliny, Slovana Trenčína, Ružomberka a Prešova. Finále si nenechali újsť ani tréneri reprezentačných výberov. Čo tu boli, myslím, reprezentační tréneri do 15 rokov, celý realitný tím a aj ostatní členovia technického úseku sa zhodli, že tento rok je oproti posledným 3-4 rokom najkvalitnejší. K pozitívam turnaja patrí aj možnosť konfrontácie žiackých tímov z rôznych regiónov Slovenska. Počas sezóny sa tímy z východu a západu republiky kvôli členeniu ligových súťaží vo vzájomných zápasoch takmer vôbec nestretávajú. Tá konfrontácia je dobrá. Škoda, že sa nehrá aspoň tej 15, keď tá konfrontácia väčšia, lebo sa stretnú v podstate len víťazi na majstrovstvách Slovenska na veľkom ihrisku a preto aj my v Ružomberku sa snažíme hrávať prípravné zápasy s tými mužstvami zo západu, aby sme tú konfrontáciu vedeli lepšie porovnať. Aj tohtoročné finále zimnej halovej ligy ukázalo trénerom jednotlivých tímov množstvo pozitív, ale najmä nedostatkov, ktoré môžu spoločne s hráčmi odstraňovať. Halová sezóna je vlastne doplnok zimnej prípravy, čiže, jak hovorí pán Lešický, hala futbalistu vyzlečie do naha, čiže všetci môžeme vidieť, ako sú tí futbalisti skutočne na tom po technickej stránke. Tu sa hrá technicky, tu sa nejak tvrdo nehrá, takže to má zmysel a je to také spestrenie tej zimy a tí chlapci sa majú z čoho radovať. Marek Žolnaj, Spartak TV. Finálový turnaj zimnej halovej ligy si naplno užili aj hráči 15-ky Spartaka Trnava. Zverenci trénera Romana Hudeca odohrali v Púchove za 2 dni do vedna 6 zápasov. Súpermi Trnavčanov boli rovesníci z Prešova, Trenčína a Ružomberka. Všetci súperi sa vo vzájomných zápasoch stretli dvakrát. V prvý hrací deň podľahli Trnavčania Ružomberku a Trenčínu. Body si pripísali po remíze a výhre s Prešovom. Tak čo sa týka toho prvého hracieho dňa, tak tam sme podávali, čo sa týka hernej stránky, tak s tými výkonmi sme boli maximálne spokojní. Bohužiaľ, tie výsledky boli trošku slabšie. Mali sme veľmi veľa šancí, bohužiaľ nám to tam nepadalo. Trošku sme sa trápili strelecky. Šanca na prvenstvo ale stále žila. V druhý hrací deň však museli mladí Spartakovci zabrať a spoľahnúť sa na pozitívne výsledky z ďalších zápasov. Tak hovorili sme si, že je vlastne vo futbale všetko možné. Napriek tomu, že sme mali len zo 4 zápasov 4 body, stále sme mali šancu na výhru a myslím, že sme tomu pevne verili. Úvodný z dvojice zápasov druhého hracieho dňa odohrali Trnavčania proti Ružomberku. Zápas odštartovali veľmi dobre a po góloch Kotlára a Poláka vyhrávali 2-0. Liptákom sa síce v závere zápas ešte podarilo zdramatizovať, vyrovnania sa už ale nedočkali. V ďalšom zápase proti Trenčínu to už bola iná pesnička. Žiaci z Podčákovo hradu v zápase celý čas vyhrávali. Aj keď Spartakovci niekoľkokrát znížili Trenčínu, nakoniec podľahli 3-7. My sme neboli herne slabší, len sme nemali to trošku šťastie, ktoré sme si asi minuli včera s Prešovom a dopadlo to, ako to dopadlo. Nerobíme z toho tragédiu, stále to je proste mládež, skončili sme na konečnom 3. mieste, takže ja si myslím, že tí chalani sa nemajú za čo hanbiť a my sme maximálne spokojní. Víťazom turnaja starších žiakov sa stal Ružomberok, druhý skončil Trenčín. Na poslednej 4. priečke Prešov. Trénera Hudeca teší fakt, že hráči Spartaka od poslednej účasti na finálovom turnaji ukázali výkonnostný progres. Pred 2 alebo 3 rokmi, keď tu boli naši chalani z Trnavy a hrali finále, tak tá úroveň bola úplne niekde inde a teraz sa zase posunula trošku o level vyššie. Takže hodnotíme to pozitívne. Marek Žolnaj, Spartak TV.